Pokladaj mi ten Ježiš Kristus. Dolom sa čupuje hrku tela, mám 13 rokov a bývam živný. Dolom sa mi je pošutová, mám 12 rokov a bývam živný. Toto video nebude o nás, ale o sestre Kataríne a rehovi školských sestier sa tam Františka. Sestra Katarína žije vo farnosti Žilina Solinky. Vyučuje na gymnáziu svätého Františka z Assisi v Žiline matematiku. Jej spolusestry si ju zvolili za matku predstavenú minulý rok. Je ich matkou a zároveň kamarátkou. Veľmi nás to zaujalo a preto sme sa s ňou stretli a urobili rozhovor. Katarína, kým ste chceli byť, keď ste bola mladšia? Keď som ešte bola dieťa, tak som mala také túžby, akože byť pani doktorkou alebo byť pani lekárničkou. A tie túžby sa striedali nieko u dieťaťa. Byť reálnou sestrou, byť dokonca učiteľkou, keďže teraz učím, to sa až oveľa neskôr vyformovala. Koľko rokov ste už tuto vlastne v tejto prahe? 19 rokov som žiadali. Ako sa vlastne stalo, že ste sa takto rozhodli a že ste vlastne tu? Kedy k Božej lásky, také Božie oslovenie prišlo asi v 17 rokoch. Kedy som chodívala na stredka na Ježinské. Ale pamätám si ten moment, že keď som prišla domov, že som bola tak zasiahnutá Božou láskou, tým, že čo všetko tam Boh nám dal. Že všetko, čo mám, mám vlastne od Neho. Nič nemám sama do seba. A sa také hojné dary, treba nejakú odpoveď, nejak ďakovať. Mala som aj etapy pochybnosti, že som si hovorila, určite som si to iba sama vymyslela, to nechce Pán Boh. A som mala, tak necelý rok som mala vážnu známosť, som chodila s chlapcom. A som bola presvedčená, že tak rehoľa v žiadnom prípade. Ale pri tom všetkom Pán Boh ma chráni, ma stále pri mne a cez rôzne udalosti ukazoval, že táto cesta nie je moja. A znova sa ma dotkola, aj som vedela, že jednoducho musím odpovedať. V 24 rokoch som vstupovala do Revola. Ježiš je malý komunitke, má na starosti 3 sestry, sme 4 v tejto komunite. A či sa svojím komunitka? Áno. I som myslela áno, pretože byť predstavenou znamená byť aj matkou, byť duchovnou matkou pre svoje sestry. To znamená, že starím sa o nich, o ich duchovné a o materiálne. By som myslela, každá jedna sestra reálna by mala byť matkou duchovnou. Pre svoje sestry, ktorú má okolo seba, ale aj pre ľudí vonku, pre deti, mládež, ktorí sme poslali, ku ktorým Pán Boh nás povoláva. Že to, čo my dávame svojim vlastným deťom, máme dávať druhým ľuďom. Máme práve preto, sme sa nevydali, aby sme boli slobodné pre ostatných. Ešte k tej matke predstavenej, hoci my sa revolitne nazývame matkami predstavenými, nazývame sa menami, ale to duchovné materstvo je v nás. Je to Pán Boh nás povedal. Vnímate aj Pánu Máriu ako svoju matku? Určite. Pánu Máriu mám veľmi rada. A beriem ju ako svoju mamu, ktorú aj môžem takto oslovovať a sa k nej utíkať so všetkými problémami, ktoré mám. Prosím o pomoc. A deliť sa aj so svojimi radosťami. Ja Pánu Máriu som si obľúbila už ako mladé dievča. Denne sa na ňu obraciam, že tak aj vnímam, že je pri mne, že stojí pri mne. Ja sa obraciam, že by ona ma učila žiť pre Ježiša, lebo ona najlepšie vie, ako to je. Ona s ním žila. V podstate všetky sestry sa museli vzdať svojej biologické rodiny, ako to vnímate vy. No, ja aj každá sestra sme sa vzdali svojej rodiny. No to bolo také rozhodnutie, ktoré vlastne tak patrilo aj tady tie naše obete života, že dávame život Bohu. Preto sa vzdávame aj tých blízkych. V istom zmysle sme im zostali, sme pre naši rodičov dcerami. A stále máme kontakty s nimi. Takže ono, každé takéto rozhodnutie prináša obetu. Je to prirodzené, že aj my sa zriekame, keď robíme takýto dôležitý záväzok. Aké vzťahy máte so svojimi sestrami? Moje sestry mám rada. Či som ako matka alebo kamarátka, možno, že aj tam to vnímam, takže som im predovšetkým sestra, že som jedna z nich, tak ďakujem za to. Ďakujeme televízii Lux, že sme sa vďaka tejto súťaži zoznámili s pre nás vzácnym človekom, sestrou Katarínou, ktorá svojimi slovami prehĺbila náš vzťah k Bohu a k nebeskej matke Panne Márii.